Čaute ľudia, a v dnešnom videu by som išiel preskúmovať tam vzadu, jak vidíte. Lebo tým smerom som preskúmoval, tam nič nie je, tam je iba oceán, takže pôjdeme tam. OK. Môžem sa vyspať? Nie, nemôžem, nevadí. Tam je savana. OK. Aspoň ďalšie drevo. OK, savana jedna je hnusné, ale ešte sa už je to tma normálne. Aha, som dostal damage, ale nedostal damage. Zase dostal, ale nedostal. To je fakt neférové, já chcem spať. Dobre, som v savane, takže by to malo byť ako objavený biom. No. Už musí spať. Konečne. OK. Keďže teda to som ešte nikdy nešiel, tak to musí byť niečo dobré. Či je tuto dole? Nič. Aha, prasa. Nie je prasa. Aha, prasa. Nie je prasa. Prečo sa mi to tak seká? Aha. Proste pôjde zabiať všetko, čo je na ceste, aspoň na jedlo nejaké. Som dobre. Blbá kráva. Aspoň mám aj nejaké jedlo na potom. Oh, džungla, OK. Tak tam idem. Teda počkaj, džungle sú vysoké stromy. Čo znamená, že tam je tieň, čo znamená, že sa tam môžu spavnovať, a to je jedno vlastne. OK, teraz som v džungli. Čo je ďalší biom? Tak, toto potrebujem. Jej. Potrebujem vlastne nejaké drevo, aby som si ich mohol zasadiť. Melon. Melon. Nie je tu nejaký, prečo sa mi to tak seká, nejaký jungle temple alebo niečo také. Neviem, na čo sa tam ničil.
To je fakt akože veľké. Pumpkin. To berem. Okej. Okay. Tak jak tu nič nebude, tak pôjdem preč a pôjdem ďalej hľadať. Problém je, jak sa vlastne dostanem domov. Čo sa mi to tak seká? Mesa, to je mesa. Tak tam pôjdem určite. Čo tam sa stalo, tak sa ichá. Ja viem, že to je šajdramy, ale ja ich chcem. A tým, že som na nových lokáciách, kde som ešte nebol. Ed Bush, to potrebujem. Tak toto je najlepšie. Dedina. Jak tam to je skvědi, prostě točia. Že uvidí. Like what? A tady nastavili. A už jdu plávat normálně. Počkej, nejsou to majčafty. To jsou majčafty. Okay. Prečo sa mi to stále seká? Outpost. Tak tam nejdem točiť tak, lebo ja viem, že mám dobrý armor. Aj všetko. A ja keď som, ale naposledy, ja som hral Minecraft s môjim kamarátom. Boli sme v autobuse a 6 krát nás zabili. Akože to bol bez armoru a zabili sme ich tyčkou. Ale to je jedno. A bolo to na bedroku, takže sme ich hitovali stále. Takže to nebol žiadny delay. A toto by bol maximálne taký delay v tomto se... Minecraft. Toto není Minecraft vôbec. OK. Divné. To bude náhodovka. A tu aspoň niečo ďalšie. Kolajnice, tie berem. Potrebujem potom uhlie. Potrebujem uhlie, ja mám plne uhlie. Aj torčky tu mám, nepotrebujem uhlie. A vyhodím si tu moje nejaké nepotrebnosti.
OK. Pojďme tady dál to. Ještě dělat sem. Je tu něco? Já vím, že tam něco je. A tam něco v podobě mobou, takže tam nejdem. Proč nemám meč? Tento písek aspoň pěkně padl. Samozřejmě, proč se mi to tak seká? Akože neseká se mi to. Prostě toto je perfektné. Koko mám? Prespím v dědině. Mňau, je tam. To je fakt, vhodím do prvého domu, v kterém ale v něm nie je nič. Ani tuto nepustil. Kde nějaký tam spustil? Kamel! Ale najprv potřebuji postel. Tu je postel 100%. Tu spím já teraz. Počkajte chvíli, jdem zatvorit dvere. OK. Berem chleba. Já, že to je ten pot. A oni tam nedali ani pot. Kto to k ničomu. A to tak celkom dobré. Iron Golema tu nechám. Já mám rád Iron Golemu. Nemůžete být na mě naštvatý. Takže já radši nebudem držet nič nebezpečné. Co by... A to je moja obľúbená farba postele, preto to bere. Oh, ďalšia. Vlastne, ja ani toľko nepotrebujem, hej, Bailey. Tam je ďalší outpost. Outpost. To sú azalie. No je to nikde veľa. Ako studňa, myslím. Levetujúci piesok. Ale ja chcem studňu, alebo... pyramída by bola najlepšia. Kašlem na ňo. Ďak. Ak si myslíte, že idem tam, tak nie, ja to obchádzam. Ignorujem za to, čo ja beriem radšej štít. A ja chcem hentú vlajku. A večer radšej nie. Teraz si predstavte, že by mi dali normálne no scope, henty. To je ďalšia dedina.
Velký zác. A rychlý. A chcípak. Dvě dětiny, nula templů. Oho, skoro jsem narazil do kaktusu. Akože ten dává taky damage. No, koľko natáčam? 16 minút, ok, to je celkom dobré. Ja to... Temple, tu je temple, tu je temple. Čo to je? Tunnels? Ja to vám pozerám, čo tam je. Dobre. 100% ti bylám zlaté jablka. Berem tunnels. 100% neberem toto. A 100% neberem sedlo. Kam vám dať? Tento piesok nepotrebujem. Ja zoberiem piesok, aby som sa mohol vystavať hore. TNTčka sú tam. Som dobrý, ja som zabudol. Nie, toto potrebujem, čo nepotrebujem. Toto nepotrebujem. Čo sa mi to... Asi týmto stranou som neprišiel. Tak ďalto som prišiel. Ale je tu dedina. Čakám, že by sa mi tak... Mi to... Ale berem si kamela. Prečo sa mi to seká? Au. Čo to je? Diamond. Chleba. Iron. A zvyšok je zbytočne, môžem odísť. No, kam by sme mohli ísť? Prečo sa mi to seká? Čo je to tam? Ďalšia dedina, tak tam idem samozrejme. A vypíšte šedri, ja na to kašlom.
počkám chvíľu. To jak dlho trvá? Už sa načítaj. 2000 years later. A já tiež chcem všetkým poďakovať za 200 odberateľov. Akože ja som ani nestihol za tých 100 poďakovať a už tam bolo 200. Nechápem. A stále sa mi to lag. Mám 0 FPS. Akože by som vedel prečo. Keďže mohlo by sa to možno aj načítať. To je perfektné, ja mám akože veľmi dobrý počítač. Ale toto mi to ešte nikdy nerobilo, že by mi to sekalo pri Minecrafte. Čo mám 1 FPS-ko? 0 FPS-ok mám. 9 mám. Šip v reg je tam. Quitnem a idem naspäť. To akože 5 FPS-ok sa fakt neoplatí hrať. Dobre, v tejto dedine končím. Keď sa mi to načíta, tak vám poviem. 2000 years later. OK, už som naspäť, už sa mi to načítalo. Samozrejme ako vždycky Iron Golem je dobrý a necháme ho na pokoji. A ideme im to tu iba vylútiť. A okradnúť ho všetko. Ale nikoho nehitneme, takže... Takže to je to v poriadku. No. Aj tuto je táto, samozrejme, táto vec. A tuto už zase toľko dobrých vecí nie je. Dobre, ja vám tuto nebudem ukazovať, ak som sa dostal naspäť domov, lebo to by bolo ďalších 20 minút a to nikoho nebaví. Chcem pozerať na to, ako idem celú cestu naspäť. Takže ja teoreticky vlastne vám to iba strihnem a potom dojdem domov.
normálným spôsobom. Teda, akože pôjdem, proste pôjdem domov a mimo videa. A teraz idem do toho šibireku. Abo, vlastne nie, tam ani není moc dobrý loot. Ale čo môžem urobiť? Stlačiť F3. A že chunk. Dobre, ale toto by potrebovalo dlho a na tomto chunku to tak či tak nebude. A to robím v streame. Ale hen ten šibrek vyzerá celkom dobre. Aj, čo predávate? Haraburdy. Ja viem, že Minecraft nám úplne zle. V tejto dni teda nebolo vôbec nič. A to je voda. A už nemôže byť ďalej. OK. Idem naspäť. A mačka tu loví. Dobre, takže... Rád by som sa možno dostal prečo ťaľto. Pred koncom videa. Že ho robím niekde. Tak tento kamel fakt dobre vie robiť vo vode. Hlavne, že v Minecrafte ukazovali, že na tom minecoine, že cez vodu sa dostane ľahko. Nemyslím si úplne. OK, odhentiaľ som prišiel. Takže ešte to rozhľadneme tu. Alebo vieš čo, zašlo ma na to a už točím pol hodinu, takže to bude nejaké 25 minút. Takže, čaute. A kamela si dostanem domov a pomenujem ho kamel najlepší. Dobre, čaute.